Tanec pre mňa znamená veľa. Dodáva mi energiu. Som šťastná, keď tancujem. Čo pre mňa znamená tanec? To nemôžem ani vysvetliť. To je môj život. Keď tancujem, vydávam zo seba všetko a preto som šťastná, že chodím na tanečný krúžok. Chcem sa poďakovať našej vedúcej, Zdenke Horvatovej, že ma naučila tancovať. Mojím najväčším snom je byť profesijnou tanečnicou. Dúfam, že sa mi to raz podarí. Tanec mám už jednoducho v krvi. Keď som smutná, tak hľadám v tanci útechu a povzbudzenie. Hneď sa mi na tvári objaví úsmev. Není to len taký úsmev, ale je to úsmev od šťastia. Tanec mi dáva povzbudzenie, inšpiráciu, chuť do života. V tanci môžete vyjadriť svoje city, náladu, smutok, radosť zo života. Neviem, čo by som robila, keby som nevedela tancovať. Ako by som žila s takým pocitom? Tanec je môj všetko.